zubná lekárka v Dentikone a rada by som vás pozvala na vstupnú zubnú prehliadku. Čo všetko zahŕňa vstupná zubná prehliadka? Začíname rozhovorom zameraným na zistenie vašich problémov a očakávaní. Nasleduje komplexné vyšetrenie vašich zubov a ďasien. Rentgenový snímok odhalí aj skryté kazy. Ďalej vás čaká odborná konzultácia so zrozumiteľným vysvetlením nálezov a vytvorením liečebného plánu pre váš dokonalý úsmev. Získajte nový pohľad na zdravie vášho chrupu.